v hlavních úlohách v slovenském znění Lucia Hurajová, Emanuel Hasson, Lenka Košická, František Kovár, Juraj Kemka, Ivan Šandor, Helena Geregová, Lucia Vráblicová, Judita Bilá, Anna Šišková, Lucia Gažiová, Štefan Skrúcaný, Dušan Sabo a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali Radomír Zuzula, Beatrix Müllerová, Mária Siváková, Alena Berníková, Táňa Kulíšková, Eva Vanková a Ján Zeman. Skrytá vášeň. Spustili ste krik len preto, že som chcela umyť vášho syna? Som zvedavá, čo urobíte teraz, keď umyjem vás. Nie. Neveríte mi? Nechcete, aby som sa k nemu priblížila? Urobím vám výplach mozgu, aby ste vytriezveli, Doňa Norma. Vyplavím vám všetky tie vaše nebezpečné, podozrievavé myšlienky. Señora Gabriela, dobre, že ste prišli. My s Carmelou už nevládzeme. Správanie Dona Martina a seniority Normy je neznesiteľné. Oni si vôbec nechcú pripustiť, že len do bodky plníme príkazy našich patrónov. Teda vaše a Dona Fernanda. Ja to nechápem. Až doteraz ste obidvaja čakali, kým sa vrátim, aby ste sa mohli posťažovať na otca a na Normu? Aj dnes sme mali veľkú výmenu názorov. A skôr ako zaľahnem, chcem si vyjasniť svoje postavenie. Chceli sme hovoriť so seniorom Escandonom. Aby sme neobťažovali vás, lenže... Fernando sa zdržal s priateľmi na recepcii. A ani náhodou netuším, kedy sa mieni vrátiť. Čo keby sme to nechali až na zajtra? Pozhovárajme sa hneď teraz, Doňa Gabrielita, prosím vás. Carmela, Carmela, pochopte. Som unavená a nemám chuť počúvať sťažnosti. Choďte si okamžite ľahnúť. Naozaj nemám chuť ponocovať. Thank you.
Ako keby mi nestačili problémy, ktoré mi už dlhší čas robí môj drahý Fernando. Je to presne ako hovorím, mama. Nejde iba o nehospodárne vedenie haciendy a malé zisky. Ale aj o prestíž celej našej rodiny. Vždy sme patrili medzi najváženejších občanov v kraji a každý nás považoval za významných a dobrých susedov. Ale nie vždy môžeš byť na výslní. Ak aj nebudeme patriť k horným 10 000, neskrachujeme. Tak je to. Bol to priemerný rok, ale to ešte nič neznamená. Pochop ma, Sarita. Znamená to úplne všetko. Nenahováraj si, čo nie je pravda. Náš majetok patril k tým najrozsiahlejším a najproduktívnejším. Mali by sme držať krok napríklad s Rejesovcami. Prestaň už, Norma. Neporovnávaj našu rodinu s tými tromi príživníkmi. Ale prečo nie? Prečo nie, mama? Veď teraz máme tie isté podmienky. Veľmi sa mýliš. Oni totiž žijú z nakradnutého. Bez rizika investujú do čoho sa im zachce. Nerátajú každé centavo. A napriek tomu tí darebáci vlastnia celú kopu podnikov. Hacienda nie je ich jedinou prioritou a dobre vieš, že pre nich nepredstavuje jediný príjem. Stačí, v poriadku, upokoj sa. Nehovorme o obchodoch tých druhých, ale o tých našich. Mama, vieš, na čo Fernando využíva našu prezentáciu? Na uzatvorenie kontraktov, na získanie nových nápadov, kontaktov. Mama, preboha. Žiješ vo vzduchoprázdne. Vieš, prečo to robí? Aby speňažil naše najlepšie plemenné kone. To nie je pravda, Norma. Ale áno, mama, je to pravda. Hoci tomu nechceš veriť, je to tak. Rozpredáva náš majetok za boh vie aké ceny. Presne to robí. Dievčatá, na základe čoho môžete niečo také tak vehementne tvrdiť? Na základe telefonátov, ktoré som prebrala. Jeden z nich bol od statkára Mendosu. On ma na to upozornil. Neveríš nám? Dobre. Môžeš mu zavolať a sama sa ho na to spýtať. Nie, to nie je pravda. To nie je pravda. Fernando to predsa nemôže robiť bez môjho vedomia. Dobre vie, že každý uskutočnený predaj koní eviduje a zaznamenáva asociácia. Isté, mama, presne ako hovoríš. Asociácia ich eviduje. Ale to ešte neznamená, že kontroluje alebo overuje jednotlivé transakcie, ktoré sa uskutočnia. A ak si mu dala plnú moc, celkom iste si robí, čo sa mu zachce, mama. Vy dve sa musíte mýliť. Odmietam tomu uveriť. To všetko musí byť iba nedorozumenie. Zneužívate situáciu. Chcete nás dvoch s Fernandom rozoštvať? Nie. Ty sa mýliš. Nechceš počuť pravdu. Tak to je. Čo si to dovoluješ, Norma? Možno sa snažíš odviesť moju pozornosť, aby som ti nevyčítala problémy, ktoré máš s Malcolmom a Carmelou. Tá záležitosť s tým nemá nič spoločné. A žiadam ťa, aby sme to teraz nerozoberali. Nie, nebudem s vami hovoriť o hlúpostiach, kým to neprediskutujem so svojím manželom. Áno, iste, už je takmer poludnie. A tvoj manžel sa túla boh vie kde. Strávil noc mimo domu? Nechajte ma už, dobre? Fernando? Dobre, len mi nič nevyčítaj. Viem, že som to dnes naozaj prepískol Gabriela. Musíme sa vážne pozhovárať. A nemôžeme to prebrať inokedy. Nemám chuť sa dnes s tebou hádať a mám v úmysle celý deň prespať. Musím ti položiť pár veľmi dôležitých otázok. A nech ma nikto neotravuje, prosím ťa. Malcolm, pomôžte mi. Fernando, ako sa to správaš? Fernando, prosím ťa. Thank you.
pierdes a la amanecer. Predstavovala som si život vydatej ženy tak, že budem sedieť pri kávičke a budem čakať na svojho manželíčka, aby som ho potom mohla celú noc boskávať. Ale nie, nie, je to celkom iné. Nie, nehovor, že ťa Oskar prinútil pracovať. Jasné, čo si si myslela? Že to všetko bude zadarmo vrátane toho úžasného manželíčka, ktorého má? Nie, priatelia. Moja krásavica sa nemôže vyvaľovať ako manželky z bohatlíkov. Musí priložiť ruku k dielu. Tak, miláčik, toto je pre teba. A pomáhať na haciende, však miláčik. Áno, áno, ale nemyslí si, že ma to stojí príliš veľa námahy. Robím to s radosťou. Ako keď som pomáhala Juanovi v pekárni. Pamätáš sa na to? Isté, že. Na to sa ani nedá zabudnúť. Okrem starostí sme tam zažili aj pekné chvíle, nie? To hej, ale našťastie dnes sme na tom lepšie. Hoci mám pocit, že okolnosti sú takmer rovnaké. Nie celkom. Teraz chceme realizovať viacero projektov naraz. Franko sa nevie dočkať, kedy začneme stavať naše domy. Mali by sme ho podporiť, nie? Čože? Vy chcete stavať? Áno, váža náš dom, pretože všetci budeme bývať tu. Zariadíme si hniezdočka lásky, postavíme si domy našich snov, zasadíme kopu stromov a dobehneme tých, ktorí už majú synov. Dúfam, že ste mi rozumeli dobre. Nepôjde o stavbu dvojdomu, ale o dva celkom samostatné objekty, rovnako komfortné ako tento. To znamená, že nemienite stavbu centralizovať? Nie. Všetky tri domy musia byť rovnocennými nehnuteľnosťami, s rovnakými podmienkami a okolím. Každý z nich má byť zaujímavý svojim riešením. Chápete, nie? Don Franky to túži po raji na zemi. Pozemský raj bratov Rejesovcov. So záhradou, s jabloňami a s krásnymi evami. Ale pozor, bezradného hada pokušiteľa. A čo keby ste na chvíľu mlčali, Kintina, a prinesli nám kávu, vy pokušiteľka? Kintina trochu zveličuje. Franko chce iba to najlepšie pre seba aj pre svojich bratov. Má jasnú predstavu. Hneď zajtra sa pustím do technických výkresov. Mám veľmi rád takéto výzvy, seniora. Môj zákazník, môj pán. Také je moje heslo. Franko mi to zhruba objasnil. Je rozhodnutý vystávať svojim bratom rodinné sídla. Tvrdí, že mu nezáleží na tom, koľko peňazí minie na výstavbu. Je to grád, nie? Ale veď sú to pragáči. Prečo by nestávali? Ja by som na ich mieste neváhal ani sekundu. Dal by som si postaviť vilu s vodotryskom, štyrmi podzemnými garážami a stoárovou záhradou. Rejesovci tvrdo pracujú celé dni. Nie sú žiadni podvodníci. A keď chcú bývať všetci spolu, asi sa majú radi. A myslia zrejme aj na svoje lepšie polovičky. Oskar je s Chymenou šťastný. Teším sa z toho, lebo v poslednom čase myslel len na ňu. A poznám ešte jedného, ktorý je zamilovaný až po uši. No preca Juan. Ja, bože, ja mám tvoje starosti s láskou, Ruth. Nepreháňaš to? Od rána do večera sa trasieš, aby sa tým darebákom nič nestalo. Namiesto toho, aby si si robila starostie o chudáka Kalista a tetušku Raquel, ktorý ťa potrebuje. Dosť, prestaň, Benito. To už stačí, prosím ťa. Nechaj Ruth na pokoji. Prečo, mama, nič si nevymýšľam? Je pravda, že to nie sú jej skutoční rodičia a že si ju adoptovali, ale aj tak jej dali všetko, na čo si zmyslela. A pozriš sa na ňu, je drzá a kašle na nich. A je jej celkom jedno, či sa tí chudáci dožijú zajtrajška. Sklapni, čo keby si prestal trepať somariny a aspoň občas rozmýšľal nad tým, čo vypustíš z úst. Rud nie je naša sesternica. Kvôli tejto nevďačnici tetuška Raquelita trpí. Povedala mi to Gabrielita. Nie len preto, že opustila svojich drahých rodičov, ale hlavne kvôli tomu, že na nich úplne zanevrela. Nemôžem ťa brať vážne, Benito. Ale ak si mal v úmysle ublížiť mi, tak sa ti to podarilo. To si chcel? Áno. S dovolením. Ach, nie. Teraz si už spokojný, Benito? Už máš dušu na mieste, ty tlčhuba jedna. No áno, som spokojný. Niekto musel tej hlúpani špletnúť pravdu do očí. Ak si myslíš, že Ruth celkom zabudla na Kalista a Raquel, si na omyle. Práve naopak, myslí na nich ako na vlastných rodičov. Musíš sa do všetkého miešať? Prestaň ju obhajovať, Leandro. Je možné, že tetu Raquel nenavštevuje, ale s Kalistom sa vída takmer každý deň. Klameš, až sa hory zelenajú. Kde by ho tak vídala? Nie, ja neklamem. Čakáva na Kalista v parku na lavičke nedaleko Raquelinho domu. Viem, že ich schôdzky organizuje Magnolia a viem, že sa občas stretávajú. Prosím ťa, nemiešaj sa, Ruth, do života. Ty si ale obmedzenec. Niekedy mám dojem, že nie si môj syn, ale Raquelin.
Drahý synáčik, ak niečo skutočne nenávidím, tak je to nespravodlivosť, obmedzenosť a hlúposť. Veď Ruth, pane Bože, Ruth je dobráčka, je svetica. Nezaslúži si, aby si jej robil výčitky. Čo keby si radšej v duchu narátal do 10 skôr, kým otvoríš ústa, niekoho urazíš? Pomaly, otecko. Nie, že spadneš. Len pomaly a opatrne. Pomôžem ti. No tak. Tak. Dobre. Ako sa cítiš, otecko? Povedz mi. Povedz. Áno. Som v poriadku. Som trochu unavený, ale to nič nie je. Chcel by som sa cítiť stále takto, ako teraz. Magnolia, navštevuje ho doma niekedy lekár? To je náš najčastejší host, seniorita Ruth. Vyzerá to, ako by všetci na senioru Rakeli tu zabudli. Dokonca aj jej staré priateľky už nenavštevujú. A doňa Gabriela takisto, odkedy sa vydala, nemá na nič čas. Áno, Benito mi to spomínal. Chúďa moja mama, asi sa cíti osamela. Celé dni trávi klebetami so seniorou Končou, s mamou vášho snúbenca. Nenahnevajte sa, ale k ničomu to nevedie. Prečo mi to vravíte? Ach, seniorita, ide o to, že vaša matka stále kuje pikle. Vymýšľa nové a nové intrigy. Podpichuje senioru Konču proti seniore Melise, aj proti vášmu Antoniovi. Určite ju presvieča, že s Antóniom sa k sebe vôbec nehodíme. Mám pravdu? Nie len to, aj o mnohých iných veciach, ktoré sa neodvážujem zopakovať, aby som si vás nerozhnevala. Magnolia, povedzte mi jedno. Nevšimli ste si, že mama sa zožiera nenávisťou? Bojím sa niečo povedať, aby ma nevyhodila seniorita Ruth. Doňa Raquel by toho bola schopná. Držím ústa a krok. Ťažko by som si hľadala iné miesto. Už sa musíme vrátiť. Áno, bude lepšie, ak pôjdete. Mama by vás začala podozrievať. S Bohom, otecko. Dávaj na seba pozor. A maj sa pekne, dobre? Neopúšťaj ma, dievčatko moje. Buď so mnou, prosím ťa. Prosím ťa. Sľubujem ti, že zajtra sa znovu uvidíme. A uvidíš, že ti prinesiem čokoládu, tú, čo máš tak rád. Aspoň mi povedz, ako sa voláš. A či asi ty dcera? Som tvoja dcéra. A mám ťa veľmi rada, ocko. Poďme už, Don Kalisto, ochladilo sa. Dovidenia, seniorita Ruth. Dávajte na seba pozor. S Bohom, Magnolia, a ďakujem. Zdalo sa mi, že sa cíti dobre. Dúfam, že sa nemýlim. Pred pár rokmi bol na tom oveľa horšie. Sú dni, keď sa správa ako dieťa a nič si neuvedomuje. Tak veľmi ho ľúbim, Eva. Neprestal byť mojim otcom. Prezradím vám, on jediný mi chýba, odkedy som preč z domu. Možno aj preto, že je to milý, nešťastný starec. Aj preto, že je taký bezbranný, odkázaný na pomoc. Chcela by som stať pri ňom, starať sa o neho a chrániť ho. Netrápte sa kvôli nemu. Nespáchali ste hriech, stále si plníte svoje povinnosti. Neopustili ste ho. Zahrňate ho láskou. Lenže s mamou to nie je také jednoduché. Pripúšťam, že ju mám rada. Ale nechýba mi. A nedokážem byť k nej zhovievavá. Nemôžem jej odpustiť. Nezhodnete sa. To nie je výnimočné. Ale nezabudnite, že vám poskytla všetko, čo bolo v jej silách. Dala vám domov. Opateru. Zaplatila štúdium. Doňa Raquel vás zbožňuje. Som si istá, že by pre vás urobila čokoľvek. Viem. Viem. Viem, že mama by za mňa položila aj vlastný život. Moja skutočná biologická matka si na mňa ani nespomenie. Dala vám život? Hej, asi jej nič iné nezostávalo. To nevravte, seniorita Ruth. Ale Eva, moja mama ma odložila do sirotinca. Nezáležalo jej na mne. Nečudujte sa, že som si pripadala ako neželané dieťa. Možno ani nevie, či žijem, alebo som mŕtva. Nezaujímajú to. Prosím vás, seniorita Ruth. Kde je tá žena? Aká je, Eva? Ako si asi žije? Boh vie, možno som sa s ňou aj niekedy stretla. Netrápte sa tým, ubližujete si. Nemá to žiadny význam. Nie, nemá.
Snažila som sa vtlcť si to do hlavy. Viem, že to aj tak nikdy nezmením. Nevždy sa mi darí na to zabudnúť. Niekedy sa nad tým musím zamýšľať. Je to normálne, nie? Je pravda, že to nezmeníte. A aj tak si nikdy nebudete istá. Bude najlepšie, ak nebudete nikoho viniť ani súdiť, aby ste sa netrápili a žili v pokoji. Nepotrebujete nikoho iného. Máte predsa našu lásku a našu oporu. Hej. Idete na modnú prehliadku alebo pouzovať do časopisu, čo? Závidíte nám, že sme ideálny pár? Už nás prestalo baviť pozerať z každých novín, však? Ale ideme na večeru do klubu. Ale najprv sa musím niečoho napiť, pretože umieram od smedu. Nechaj, ja ťa obslúžim. Tak poď. Eva, je vám zlé? Nie, Oskar. Všetko je v poriadku. Všetko je v poriadku. Aj slepý vidí, že Evu niečo trápi a nedokáže sa s tým vyrovnať. Zrejme prežíva ťažké obdobie. A predpokladám, že sa to týka Ruth. Veď to už všetci vieme. A ten, kto to nevie, to aspoň tuší. Čo máš na mysli? Čo kto tuší? No to, že Eva je matkou Ruth. Kedy to Ruth niekto prezradí? Čo myslíš? Tu sa nič neutají a pri takom množstve klebetných báb na meter štvorcový to nebude dlho trvať. Som si istý, že skôr či neskôr sa to dozvie, ale to, čo nastane potom... Čo si myslíš, ako zareaguje? Podaj mi solničku, prosím ťa. Nie, o to nie. Liečba našej mame skutočne pomáha. Už dokonca rozumie, keď sa jej prihováraš. Problém je v tom, že je ešte stále rozrušená a nedokáže sa koncentrovať. Puderka verí, že videla ducha. Stále sa nedokáže tej predstavy zbaviť. Keď to najmenej očakávaš, začne ťa hypnotizovať celým svojim telom a tvrdí, že vidí libido. Podaj mi to libido. Chápe, musí to byť nepríjemné. Pravdu povediac, so smrťou našej sestry Líbie mala čosi spoločné. Nikdy mi však nenapadlo, že keď uvidí dievča podobné Líbii, zblázni sa. Lekár nám povedal, že príčinu musíme hľadať hlbšie. Vraj to nosila v podvedomí od chvíle, keď Líbia zomrela. Je presvedčená, že ona má na svedomí smrť Líbie. A tento pocit ju tlačí na dno psychických síl. Takže... Nikde na okolí neexistuje odborník, ktorý by bol schopný stanoviť úplne presnú diagnózu a nasadiť účinné lieky. Ruth a Líbia majú teda niečo spoločné. To, že verí na duchov, nie je také podstatné. Ale pocit viny, ktorý ju zožiera, ju môže zabiť. Rozumiem tomu menej ako na začiatku, dokelu. Viete čo, rád by som ju navštívil a vyjadril jej podporu. Tá chudera si vytrpela svoje. Je mi jej ľúto. Sme vám veľmi vďační. Zachovali ste sa k nám naozaj priateľsky. To je predsa samozrejme. Señor Juan, čakajú vás večerou. Ďakujem. Idem, chalani, majte sa. Dovidenia. Odpočíňte si, praje vám dobrú noc. Ďakujem. Dobrú noc. Dominga, milučka, počkajte chvíľku, poďte sem. Buďte taká láskavá a dajte toto Eve. Keď už idete do kuchyne, minule mi to požičala a zostalo to tu. Samozrejme, ďakujem. Čo je? Mi dulce pesadilla. Má v zadku vrtulu? Dominga, počkaj. Nezdržujme Olegario, mám kopu roboty. Okamžite mi vysvetli, čo máš proti mne. Prečo predo mnou utekáš? Prečo, keď ma zbadáš, tváriš sa ako kyslý citrón? Nemám ti čo vysvetľovať. Buď taký láskavý a daj mi pokoj. Nenechám ťa.
Až kým mi nepovieš, čo sa ti stalo. Zasa sa k tebe donesli nejaké klebety? To nie sú klebety, Olegario. Veľmi dobre viem, že máš niečo s Quintinou. A ak si myslíš, že ti naletím na sladké rečičky, to by mi ešte tak chýbalo. Ak ju chceš podvádzať s inou, tak ja to teda nebudem. Ja predsa nikoho nepodvádzam, Dominga. Pre mňa neexistuje žiadna iná, iba ty. Poď si ma, ty smielník! Neopováž sa ma viac povoskať, lebo inak jednu schytáš! Uvidíš, ty drzán jeden! Dominga! Domingita! Už o tom prekliatom obchodovaní s koňmi nebudeme viac hovoriť. Je pravda, že som dostal nejaké poruky, ale zatiaľ som žiadnu z nich neakceptoval. V hre neboli tie najlepšie plemenné kone. Hovorím pravdu. Telefonovala som so statkárom Mendosom a povedal mi niečo iné. Ubezpečil ma, že išlo o tie najlepšie kone a práve ty si mu ich ponúkol. Pozri, Gabriela, aby sme túto záležitosť nekomplikovali, zabudnime konečne na obchody. Nemienim si kaziť večer kvôli intrigánskym rečiam tvojich vydarených dcér. Neboli to moje céry. Nepresviečaj ma, Gabriela, a nezapieraj. Skús sa usmievať, práve prichádzajú Montanovci. Na chvíľu vás opustím. Flavio, priateľ môj, tak dávno sme sa nevideli, človeče. Ako sa máš? Teším sa, že vás vidím. Flavio, drahý. Ako sa Gabriela. Jolanda. Jolanda? Si stále mladšia a krajšia, vyzeráš úžasne. Však, Flavio, vôbec sa nemení. Láska omladzuje, miláči. Vidno, že sa aj v manželstve dobre darí. Ďakujem. No aj tebe, Fernando, v ničom nezaostávaš. Ako dva holúbky. Pristane vám to. Ďakujem, si zdvorili. A ako ti idú obchody? Dobre, fajn. Otec sa drží v prvej desiatke. Pozrite na ten párik, ktorý práve prikvitol. Tým dvom to naozaj ladí. Ako to myslíš? Na nej je hneď vidieť, že spieva v bare. No len sa pozri, čo má na sebe. A o ňom sa povráva, že svoju manželku predhadzuje najbohatším zvrhlíkom. Neviem si predstaviť, ako sa dostali do tohoto klubu. Čašník, máte sú tu, pretože sme im pomohli vstúpiť do klubu, keďže sú to naši starí priatelia, Flavio. Naozaj? Tak to sme ale strelili capa. Prepáč, Fernando. O nič nejde, kvôli nám si nerob starosti, ale radím ti, aby si bol veľmi opatrný, keď sa budeš vyjadrovať o Armandovi Navarovi, pretože ak si to nevedel. Oznamujem ti, že tvoja rodina už dlhšie obchoduje s jeho otcom. Navaro. Navaro. Áno, ja viem. Už pôjdeme, majte dovidenia. Sa. Dovidenia. Ďakujeme a majte sa pekne. Čau, kamer. Dovidenia. Fernando. Armando. Mysleli sme si, že neprídete. Ahoj, Gabriela. Rosaria. Čo máte nové? Nechcela. Nič sa nestalo. Ahoj, Fernando. Ako sa máte, Gabriela? Dlho sme sa nevideli. Dúfam, že sme neprišli nevhod. Zdalo sa mi, že tí vaši známi rýchlo zdúchli, alebo sa mýli. Ale áno, mýliš sa. Už sa lúčili, keď ste prichádzali. Fernando, nevieš, ako ma teší, že zase vyzeráš ako človek. Že si ho nevidela pred pár dňami, drahá. Mal ksicht ako rešeto. Tá nakladačka ťa riadne skolila, kamarát. Musíte ten nepríjemný incident pripomínať, senor Armando? Prepáčte, Gabriela. V žiadnom prípade som nemal v úmysle nahnevať vás. Vadí ti, že som to spomenul? Čerta by mi na tom záležalo, keby som tu nevidel toho, kto je za tú bitku zodpovedný. Áno. Ako sa máte, doktor? Dobrý večer.
Mal by si byť nadšený, Juan. Po tom rozhovore s architektom sa všetko spečatilo a ak nenastane problém, projekt bude na svete čo nevidieť. Prvoradé je čo najskôr vybrať miesto, potom môžete stavať. Musíte haciendu preloziť krížom krážom a rozhodnúť sa. Chlapci, ak chcete, sľubujem, že vám pomôžem. Ale len, ak bude pritom aj Norma. Jej názor je najdôležitejší, jednoznačne. Nemáte pocit, že si staviate bláznivé vzdušné zámky? Vie, že nemáme. Toto je realita. Nie je to hlúpy sen. Chod do keľu s tvojou realitou. Realita to je. Pre Oscara a pre Chimenu. A vieš prečo? Pretože sú zosobášení. Oni ten dom potrebujú čím skôr, aby mali kde bývať. Ale my s Normou... Nás nič nesúri, nie sme svoji. Začína mať vážne pochybnosti, Franko. Tak na nej hneď zabudni, pretože sa stávaš pesimistom. Sám si videl, ako Oscar získal Chimenu. To isté sa môže stať aj nám. Presne. A čo skoro? Ak tu už býva Chimena, neverím, že Norma so Saritou budú dlho otáľať s rozhodnutím. A som si takmer istá, že pri Gabriele už dlho nevydržia. Dajte na mňa. Nemáme sa prečo tváriť, ako keby sme tu neboli, Gabriela. Musíš predpokladať, že budú klub navštevovať často. Nemôžeme im zakázať, aby chodili tam, kde sme. My nemáme dôvod robiť si z toho ťažkú hlavu. Nepáči sa mi to, Fernando. A hlavne spôsob, ako na mňa zazerajú. Idem si to s nimi vybaviť. Gabriela. Veľmi dobre viem, čo robím, Fernando. Nech sa páči, sadnite si, senora. To nie je potrebné. Chcem si len overiť, prečo žena, ktorá bola kedysi mojou dcérou, musí na mňa zazerať ako na úhlavnú nepriateľku. Mama, prosím ťa. Predovšetkým stále som tvoja dcéra. Nechápem, o čo ti ide. Ako sa mám teda na teba pozerať? Ha? Navyše, neviem, či ťa mám pozdraviť, alebo nie, keďže si celý čas tam tým chlapom. Ten chlap, ako ho nazývaš, je môj manžel. A to je kameň úrazu, mama. Jeho nedokážem prestať považovať za svojho nepriateľa. Čo ti je, Fernando? Snaď sa neznervozňuješ kvôli tomu hlupákovi. Buď pokojná, som pripravený. Pretože od neho môžem očakávať úplne všetko. Fernando, každý problém má riešenie. Stačí len naznačiť. Dám mu, čo si zaslúži. Mám vonku svojich ľudí. Armando, prosím ťa, nekomplikuj to ešte viac. To, čo sa týka mojich kamošov, sa týka aj mňa. Som ochotný tomu darebákovi tú nakladačku vrátiť. Veď ju raz aj dostane. Nemaj obavy. Prepáčte, ale nemienime si svoj program organizovať podľa toho, či sa vy a váš manžel objavíte na tom istom mieste, kde my, senora. Odteraz sa budeme s najväčšou pravdepodobnosťou stretávať aj v klube. Aj v najlepších podnikoch, aj na recepciách. S Chimenou som sa v žiadnom prípade neoženil preto, aby som ju schovával. Len dúfam, že budeme mať šťastie a nebude to príliš často. A ak sa stretneme, nebudeme vynakladať energiu na to, aby sme sa vám vyhýbali. Vy sa nám budete musieť vyhnúť, ak vám to tak veľmi prekáža, senora. Pekný večer. Počkám, kým sa Gabriela upokojí. Potom budem jednať s Mendosom. Fernando, chcem ísť domov. Odprevadíš ma? Tak skoro, miláčik. Ľutujem, ale to nebude možné. Práve som sa dohodol s niekoľkými priateľmi. Bohužiaľ. Tam idú. Seniori, som rád, že ste. Strašne. Ako sa ti darí? Armando, Rosaria, predstavujem vám svoj priateľ. Prepáčte. Dobrý večer. Môj priateľ Armando. Teší ma. Armando Navarro. Dnešný večer je ako stvorený. Buď na lásku, alebo na dobrý obrý. Ja druhé. Musíš to akceptovať, Fernando. Tvoja ignorancia ma uráža. Nemôžeš ma nútiť, aby som si obľúbila všetkých tvojich známych. To, že tolerujem toho narcisa Armanda a tú jeho ženskú, ešte neznamená, že musím znášať aj tých nenapraviteľných gamblerov.
Gabriela. Viem, čo mi teraz povieš, Fernando, že sú to muži s postavením. Ale pre mňa sú to zbohatlíci zvyknutí len tak do vzduchu vyhadzovať peniaze. Ty sám najlepšie vieš, k čomu ťa to môže zviesť. Nedovolím ti, aby si mi určovala, s kým sa mám alebo nemám stýkať. Som slobodný človek a nikto mi nebude nič zakazovať. Ja sa nemiešam do tvojich priateliek a už vôbec ti neurčujem, aby ťa navštevovala iba Raquelita či Nidia. Nič proti ním nemám a ani ich nekritizujem. Nevnucujem ti ich, ale sa s nimi ani neožieram po putikách až do rána ako ty. Dnes som do tohto domu nikoho nepozval. Nie, ale pozval si ich na budúcu sobotu. Myslel si si, že som to nepočula? Zruš to, Fernando. Pretože budem nútená poslať ich do čerta. Myslím to vážne. Ak to urobíš, budeme mať vážne problémy. Varujem ťa, Gabriela. Kto útočí na mojich priateľov, ten útočí v podstate na mňa. Pochop ma, ja sa len snažím vyhnúť tomu najhoršiemu. Nedovolím ti, aby si pohrdala mojimi priateľmi. Ak tu nie sú vítaní, nezostane mi nič iné, ako odísť s nimi do baru. Prosím. To je to, čo chceš? Odohnať ma od seba? Fernando! Prečo nás vyrušujete? Čo sa to tu zase deje? Človek nemôže ani oko zažmúriť, je noc! To, čo sa udeje v tejto izbe, hoci aj uprostred noci, nie je vôbec vaša vec. Buďte takí láskaví, odíďte odtiaľto a neotravujte! Gabriela... Aj teba to zobudilo? Je to to isté ako vtedy, keď si za toho naničhodníka bola vydatá ty. Každú noc ste si príliš hlasno vymieniali názory. A všetko nasvedčuje tomu, že to isté postihlo aj Gabrielu. Preto si myslím, že ani toto manželstvo nevydrží. Ich spolužitie je jednoducho jedno veľké fiasko. Dnes vás dokonca aj seniora Gabriela nechala raňajkovať samého. Áno. A nevadí vám to? Moja manželka sa na mňa hnevá, ale čoskoro i to určite prejde. Isté, ak je to tak, nie, je to jej vina. Môžu za to jej dcery, senior. Otravujú ju rečami, sťažnosťami a intrigami. Prepáčte mi, ale tie drzania dokážu len ohovárať a ubližovať. Súhlasím. Videli ste, ako dopadla Chimena. Našťastie tá už odtiaľ to vypadla. Lenže zostali tu ešte jej sestry. A tie len tak ľahko neodejdu. Sú tvrdohlavejšie ako Chimena a sú rozhodnuté zničiť ma a urobiť mi zo života peklo. Ach, kiež by sme vám mohli pomôcť zbaviť sa ich. Ak potrebujete pomoc, o čokoľvek nás požiadajte, sme vám stále k službám. A na nás sa môžete vo všetkom spoliehať. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Artefakt.